Ahoj, toto bude jednoduché video, ale to neznamená, že aj v tomto jednoduchom videu nezaznejú informácie, ktoré niekto dokáže zúžitkovať, využiť. No a ja si myslím, že takéto videá majú ešte väčší zmysel ako nejaké super zložité videá, takže preto to aj natáčam. No o čo sa jedná? V tomto videu si vyrobíme nejakú zobrazovaciu jednotku. Pozor, nebude to zobrazovať výstup, ale vstup. My si prerobíme obyčajný voltmeter na to, aby nám ukazoval nastavené parametre. Nie výstupné parametre, ale nastavené parametre. No, o čo konkrétne sa jedná? Ja som mal už zo pár dotazov na moju adresu, že by som niekomu mohol vyrobiť môj vyťažovák. A ja mám navrhnutú verziu, ktorá je pomerne zložitá, tak preto som sa rozhodol, že vyrobím niečo podstatne jednoduchšie. A niečo, čo má nejaký displej. Ale nebudem vyrábať nič, čo sa programuje a tak ďalej, ale jednoducho použijem obyčajný voltmeter, aby dokázal zobraziť nastavenú hodnotu. Konkrétne ja na svojom vyťažováku nemám žiaden displej, lebo to nepotrebujem, ale mám to vyriešené tak, že jednoducho mám takýto potenciometer odsiachovaný, mám tu napísané napätie a viem, že keď si to nastavím tak, že bude to zapínať pri 55V napätí. Ale chápem, že niekto by tam chcel displej namiesto toho, takže v tomto videu si tam pridáme ten displej. Naozaj takýto voltmeter nemusí ukazovať len výstupné napätie, ale môže ukazovať aj tú nastavenú veličinu. A môže to byť kľudne prúd, aj teplota a kto vie čo ešte všetko iné, lebo ten princíp je vždy rovnaký. Ono, môžeme si ukázať, že na akom princípe fungujú takéto zariadenia, či už nejaký zdroj prúdu, alebo zdroj napätia, alebo táto regulácia triaková. Ono vždy sa porovnáva nejaké referenčné napätie s nejakým vstupným napätím. A práve vy ste schopní spracovať toto referenčné napätie. Toto referenčné napätie si nastavujem pomocou tohto potenciometru. A pomocou nejakého voltmetra ste to schopní pretransformovať na hodnotu, ktorú vy potrebujete. Čiže naozaj tento displej mi bude zobrazovať to, čo mám nastavené na tomto potenciometri. Takže ja si idem teraz dať ten mobil nižšie a prerobíme si tento obyčajný voltmeter, ktorý je len dvojvodičový a my si ho prerobíme tak, aby dokázal merať pomocou tretieho vodiča a aby ukazoval presne tie údaje, ktoré ja potrebujem. Takže, teraz sa pokúsim zistiť, že či je možné prerobiť tento dvojvodičový voltmeter na trojvodičový voltmeter. Ja si to priblížim a už teraz vidíte, že tento voltmeter je určený pre 120 V napätie. Ono, aj preto je tu tento tranzistor, lebo nejaký obyčajný stabilizátor na takéto napätie nie, že by sa nevyrábal, ale je neskutočne drahý. Tak preto sa používajú obyčajné tranzistory. Ja takisto používam na takéto vyššie napätie obyčajný nejaký tranzistor. Čiže ten tranzistor znižuje to napätie, je to vlastne ten regulátor napätia. No ale nás toto nemusí zaujímať, my sa pozrieme na tie vstupy, takže jeden druhý vodič, kladné napätie ide cez diodu, čiže nedá sa to takto jednoducho prepolovať, to je dobré. A potom to ide samozrejme na ten tranzistor a potom sa napája tento integrovaný obvod. Takže toto nás takisto nemusí zaujímať. My teraz potrebujeme nájsť, že kde je vstup meraného napätia. A keďže vidíme tu nejaký trimer, tak vieme, že tu bude vstup napätia. Čiže toto všetko tvorí vstupný delič napätia. Takže ja potrebujem, aby to meralo podstatne nižšie napätie. To znamená, ja si môžem odstrániť tento trimer, môžem si odstrániť tento rezistor. Vidíte, že z tohto rezistoru to vedie normálne na kladné napätie, čiže ja si toto môžem odstrániť a tu si môžem dať svoj rezistor. Napríklad tu si dám rezistor miesto tohto trimru a tu si pripojím nejaký tretí vodič. No a tým pádom získam nie že voltmeter trojvodičový, ale milivoltmeter trojvodičový. No a samozrejme to napätie si potom nastavím na tom module, ktorý vyrábam. Takže idem si to takto upraviť a uvidíme, že či to bude fungovať.
Odporový delič, ktorý bol na vstupe, som odstránil. Bohužiaľ som nemal takéto rezistory, takejto veľkosti, rozmerov, tak som použil 805, čo sú o dosť väčšie rezistory, ale to nevadí. A použil som ako vstupný rezistor 10K a ako zaťažovací rezistor 100K. Čiže môžeme povedať, že nie je tam žiaden odporový delič na vstupe. Je to úplne zanedbateľné. Ten 100K rezistor som tam použil len kvôli tomu, aby sa tam nenakmitalo nejaké napätie. No a môžeme si to otestovať. No a tu musím povedať, že tento merák dokáže znázorniť len 133 V napätie, aj keď v skutočnosti by to malo ukázať vyššie napätie. Nevadí, lebo ja nepotrebujem, aby mi to ukázalo 133 V, to ani náhodou. My si to teraz porovnáme na nejakom nižšom napätí, čiže ja si to pripojím sem, čiže na tento potenciometer a výstup z tohto tu potenciometru je na úrovni 540 mV, ukazuje to 32 V napätie. Bohužiaľ, tento merák sa nedá nastaviť na 100-násobné zosilenie, lebo to by teraz muselo ukazovať 54 V. Bohužiaľ, nedá sa to tak nastaviť, čiže dá sa to nastaviť na 10-násobné zosilenie. To znamená 0,5 V napätie, 5 V napätie na meráku. Každopádne ja si s tým viem poradiť, lebo ja si môžem upraviť toto zapojenie a jednoducho prerobím túto referenciu. Teraz to dáva 2,5 V napätie. Ja tu pripojím tento potenciometer a tým pádom si môžem zvýšiť to napätie a na výstupe z tejto referencie použijem ešte nejaký delič, treba z 50%. Vyrobím z toho, čiže to bude normálne fungovať, bude mi to ukazovať 54 V napätie a uvidíme, že či to naozaj bude fungovať. No a konečne na záver videa si to môžeme otestovať, že či to bude fungovať presne tak, ako ja si predstavujem. Inak veľa ľudí mi píše, že ja si to predstavujem veľmi, veľmi jednoducho a v skutočnosti svet takto nefunguje. Len potom ja nechápem, že prečo mi všetky veci, ktoré navrhnem, tak fungujú. Takže neviem, kde je problém, ale ideme si to nastaviť. Takže napätie na akumulátore 52 V. Aby som to mohol nastaviť, tak potrebujem si nastaviť tú triakovú reguláciu tak, aby pri takom napätí sa zopla. Tak, dajme tomu, že je to zopnuté. No, potom tu mám nejaký trimer, kalibračný trimer a podľa toho si teraz nastavím to napätie na 52 V úroveň. Mal som použiť viac otačkový trimer, neviem, či to vidíte, asi vám prekážam. Čiže ja si to teraz nastavím na 52 V napätie. No, nebudem to veľmi prežívať, lebo mal som naozaj použiť viac otačkový trimer. Ale dajme tomu, že je to skalibrované a ideme si to jednoducho otestovať. Takže, keď ja budem meniť napätie, ktoré požadujem, tak sa bude meniť samozrejme aj hodnota na tomto displeji. Dajme tomu, nastavíme si to na 56 V napätie. Vidíte, že triaková regulácia nefunguje, ale keď stúpne napätie na akumulátore na 56 V, tak by to malo začať fungovať. No 57. Nemal som to presne skalibrované. Tam treba použiť kvalitnejšie trimre a tak ďalej, ale vidíte, že to funguje. Čiže naozaj toto napätie mi teraz znázorňuje to, čo mám nastavené na tomto potenciometri. Čiže nemusím si ciachovať ten potenciometer, lebo jednoducho toto mi nádherne bude ukazovať tie hodnoty. Takže vidíte, že ako jednoducho sa dá prerobiť obyčajný voltmeter a nemusí to byť len meranie napätia, môže to byť merané
teploty a tak ďalej a tak ďalej. Takže môžete sa inšpirovať, keď budete niečo vyrábať. Ide o to, že väčšinou takéto zariadenia fungujú na princípe, že sa porovnáva nejaká referencia, tak preto si môžete vyrobiť takéto jednoduché ukazovátko. Takže z tohto videa to je všetko a čus pri ďalšom videu.